Dneska si zahráme Rivals. Tak ideme na to. Akú dáme map? Ja by som dal asi Big Rose. A čo je? Ja som chcel Big Rose. Jingle bell, dáme si prák. Potom si dáme tak, lekárničku. Tak ideme. Keď zatrúbili, tak budú určite niekde tu na. A kde sú? Ja ich nevidím. Tam je! Mám snajperku. Pomoc! Zvlázním. Ono je mali nejakú strašne dobrú... Tu si musím dať ja. Tento má tu základné zbranie. Veď čo je s ním? Čo je s ním? Veď koľko má výhier? 48 výhier. Čo je s ním? Čo je s ním? Ja sa z neho zblázním. A zabil ho. To sme nemali šancu. Tak asi si dám aj ja teraz túto. Dáme si prák. Tak. Lekárniku. Kde sú? No. Ne? Kde? Mama! Kde? To smytý. Je to aj zabitý. To je jak frčka. Mamo! Yes! A zabudol som vám povedať, že to hrám na Xboxe. Je strašne dobré hrať na Xboxe. Dá sa to strašne dobre hrať. Pretože na Xboxe máte strašne dobré veci. Pretože s ním tam sa strašne dobre hrá. Mamo, zabijem ho. Ne, kde? Zabijem ho. Nemám malinko. No, prečo som si nezobral lekárničku? Prečo? Pane Bože. Ježiš, tak toto fakt nedáme. No, Ježiš, furt netrubia. To som hit. Ja nesnášam tých, ktorí majú snajperky. Ty nevieš, ani sa nepohneš a už ťa zabijú. Ja ich nesnášam. Čo je to, nejaký gulomet? Neviem. On to miluje tam ísť a potom ma tam zostrelí. Ja som na to sám! Pomoc! Toto nemám šancu dať. Zoberiem prák pre istotu, keby bol niekde tu na príjme. Ale to som radšej. Mám ho. To je stačí. Kde? Pane Bože, kde? Ja sa zblázním. Ja toto umrem. GG. Pane Bože. Kde sú teraz? Kde sú? Ja ich niekde strelím. Ježiš! Kde? Ja sa musím šetriť. Rýchlo šetriť. Tak toto z nás si prehrali. Tak. Pre dnešné videjko to bolo asi všetko. Tak čau.
Čau, čau.